2 dni plné radosti, jedla, zábavy a Balkánu. Aj taký bol prvý ročník festivalu Balkánska mágia. Hudobný program odštartovala Dominika Mirgová, po ktorej vystúpilo chorvátske duo Kolónia. Kapela funguje od roku 1996, no v roku 2017 zmenila speváčku. Ivana Lovrič skvele zabávala zaplnený amfiteáter. Nisam prvi put u Slovačkoj, ali sam prvi put u Trnavi. Na Slovensku nie som prvýkrát, ale v Trnave áno. Geniálne, akože geniálne miesto. Prvá vec, nečakala som takýto amfiteáter, takéto javisko, to sa mi nestáva každý deň. Bolo to úžasné, ďakujem všetkým, ktorí prišli a dúfam, že sa opäť niekde na blízku stretneme. Záver piatkového programu patril bosniackej pobrokovej kapele Crvená jabuka. Vznikli v roku 1985 a patria k špičke balkánskej scény. Ideja je super, dakle Balkán má dušu u svemu. Myšlienka je skvelá. Balkán má dušu vo všetkom. V kuchyni, v piesni, v knihe, vo filme, v divadelnej hre, ako aj v pobrokovej hudbe. Tak by som to dal všetko v jednom. Je to mágia. Ľudia nepoznajú Balkán, vždy ho prezentujú ako niečo primitívne, cigánske, tak a tak. Že sme divosi, čo nie sme. Myslím, že prvá električka bola v Sarajeve, takže na Balkáne, až neskôr vo Viedni a podobne. Je to pekná myšlienka a mala by prežiť. Treba podporovať ľudí, ktorí sú v organizácii. Najhoršie sú začiatky, najťažšie sú prvé 3-4 roky a potom už je to ľahké. Druhý deň patril sólovým spevákom z Bosny a Hercegoviny. Najskôr vystúpila talentovaná Jayla Ramovič, ktorá v roku 2019 vyhrala srbskú spevácku súťaž Zvezde Granda. Po nej potešil ženské srdcia Mirza Selimovič, ktorý si 2 piesne spontánne zaspieval s Jaylou. Jedna veľká odskočná dáska, iskreno myslím, da nikada ne bi bila ovdje gdje jesam. To bol veľký odrazový mostík. Myslím, že bez tej súťaže by som nikdy nebola tam, kde som a bolo to možno najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Aj keď teraz si hovorím, že by som to už nikdy nespravila, keby sa mi takáto príležitosť naskytla. Nerobila by som to, lebo je to obrovský stres, tréma a zodpovednosť, takže áno, skončila som so súťažami. Možno niekedy bude nová súťaž, ale zatiaľ určite nie. Ale Zvezde Granda mi veľmi pomohli v mojom živote. Jesmo zajedno pjevali, ali ovo večeras nije bilo planirano. Spievali sme spolu, ale tento večer nebol plánovaný. Spontánne som pozval Jaylu a bolo to super. Bolo to nenacvičené, ale bolo to pekné. Celý festival ukončila srbská roková kapela Van Gogh. Kamo sreće da je više ovakvih događaja. Bolo by šťastie, keby takýchto podujatí je v regióne aj v Európe a vo svete viac, pretože okrem umenia dnes v tomto modernom svete plnom nedorozumení zostáva málo, aby sa ľudia stretli v láske a harmonii. Musíme sa chrániť, musíme sa milovať a hudba a umenie sú vlastne zmyslom všetkého. Je to ako nejaké božské lepidlo, ktoré vie, ako objať a prebudiť city. Hudba je univerzálna špecialita. Festival potvrdil, že Balkánci sa vedia zabávať a Trnava, ako aj celé Slovensko, im fandia. V myšlienke festivalu chcú preto pokračovať.